Od 1. júna do 31. augusta mohol ktokoľvek zahlasovať za jedného mládežníka mesta Žarnovica v štyroch kategóriách. Takže dnes sme mali slávnostné vyhodnotenie ankety Mládežník roka 2016. V piatok v kultúrnom dome v Žarnovici sa v komornej atmosfére zišli všetci nominovaní, hostia, predstavitelia mesta a mládežníckeho parlamentu. V každej kategórii boli vždy traja nominovaní, za ktorí mohli ľudia elektronicky hlasovať. Najviac hlasov v kategórii šport, až 225, získala 16-ročná karatistka Nikola Miksajová. Takže ja všetkým gratulujem a pevne verím, že budeš ďalej reprezentovať aj mesto, aj mládežníkov a že sa ti bude v živote len a len dariť. Ďakujeme. V kategórii fotograf najviac hlasov, 201, získala 22-ročná Silvia Magiarová. A ktorý úspech považuješ ty za taký najväčší svoj? Za to najväčší asi to prvé miesto v súťaži Ampupier nad Ronom. Ďakujeme. Cenu v kategórii hudba za 191 hlasov si tento rok odniesol 15-ročný Timotej Rajnoha. No, momentálne mám takú hlavnú kapelu v Zámkoch, kde som striho. A tiež kvádru, takú rock'n'rollovú kapelu, s ktorou máme teraz takú miernu pauzu. A potom pôsobím ešte v Crossroads kapele, to je tu pri Novej Bani. A to hráme takú rockovú muziku a ešte do gospelovej kapele. Ty si na roztrhanie. V kategórii kultúra za 145 hlasov cenu získala 18-ročná Laura Kordíková. Skôr by som povedala, že som začínala takto s tými celebritami, lebo neviem, nejako som sa ešte nenašla, ale postupom času a hlavne teraz už fakt sa snažím svoje vlastné fotky kresliť. Super. A tie emócie a tak, aby to naozaj malo nejakú tú silu. Zo všetkých 12 nominovaných účastníkov v tomto ročníku bol nakoniec ešte vyhlásený absolútny mládežník za rok 2016 za všeobecne najviac získaných hlasov. A teda túto cenu si odniesla a absolútnym mládežníkom pre rok 2016 sa stala Nikola Miksajová. Tak prekvapilo ma to, nečakala som, že to vyhrám, pretože bolo tam dosť ľudí, ktorí mohli robiť konkurenciu a vlastne aj robili. Takže som veľmi prekvapená a ďakujem všetkým, čo za mňa hlasovali. Tak spokojný som dosť, čo sa týka tých hlasujúcich, tak bolo, nepamätám si presne, ale tak približne tých cez 1000 hlasov. Čiže to tak vychádzalo, že tých 200-300 ľudí hlasovalo. Takže celkom spokojný. Na vyhodnotenie nebolo toľko ľudí, ale tak to už je vyhodnotenie. Keďže išlo o prvý ročník a účasť aspoň na slávnostnom gala večeri nebola veľká, zaujímalo nás, či budúci rok vyhlásia aj druhý ročník tejto ankety. Akože nominovaných by bolo ešte, si myslím, na jeden ročník určite, ale možno, že spravíme iný druh, možno, že sa zameriame iba na jedno a z toho myslím niečo. Alebo možno spravíme nejakú inú súťaž, ako bolo logo Žarnovice. Teraz sme mali toto, tak možno, že na rok niečo iné. No a tradične, komu nestačili tieto informácie, viac o tejto ankete a jej víťazoch sa dozviete budúci týždeň z našej rubriky Veni Vidi a Nekomentované.